Jutro bude teplo so slnečnými periodami i rozvojom chmárov popoludne, koncom dňa pochmurenie na sjeverozahode Vojvodini. Vítr bude slabý i umerený sjeverozahodni, a vzdušni pritisok kus nad normalu. Minimalne temperature 14 po 16, za maksimalni od 28 na sjeveru Vojvodini, po 31 na juhu Banata. Poznejší večer i v noci u piatku može očekivati diš i zapori, ktorý prichádza zo sjeverozahodu. Na piatok bude značno švižejšie so dižďom i lokalnými zaporami u väčšine krajoch. Maksimálne temperatúry na piatok od 21 po 26 stupňov. Na sobotu bude premenljivo pochmúrené so dňovým rozvojom chmároch i krátkotrvajúcim dižďom i lokalnými zaporami z času na čas. Na nedeľu kus teplejšie so slnečnými periodami, ale temperatúra bude pod prosekom za júli. Perši 3 dni idućeg týždňa budú príjemní, temperatúry nižší jak 30 stupňov u šítských krajoch so zdlhšími slnečnými periodami. U druhej polovky idućeg týždňa bude teplejšie.